Ahojte, váhy, toto je váš výklad pre vás. Neviem, ako ma je počuť, lebo mám pocit, že zvuk je, viete ako, rýchlejší než obraz. Mala som vybrať tie karty, no ako som robila všetko, ale tak bol tam problém. Tak dúfam, že ma počujete, že sa máte dobre, váhy, a toto je, čo vám chcú odkázať anjeli, archanjeli, Boh, vesmír, Ježiš a tak. No a vyšlo vám váhy, vyšlo vám dve karty, kde sú váhy. Vyskočili von a ešte najno Swords. Pane Bože. OK. No. A ja vám som vysvetľovala, že Four of Pentacle je vo bežnom tarote tá karta, ktorú si tak drží. Drží si a nepustí a má na hlave mincu a stojí na mince a tak. Ale tu nie. Tu rozdáva. Mierou. Áno, že ty dostaneš toľko, presne. A ide o peniaze. Ide o peniaze, lebo má tam mince. Sú to peniaze. Takže dostanete to, čo máte dostať. To aj dostanete, čo sa týka peniazy, financie, kariéra. To aj bude. Ďalej tu máme Justice, spravodlivo. A mne to sedí s touto kartou. Spravodlivý podiel, spravodlivé, to, čo máte dostať, to dostanete. Táto karta sedí k sebe, jakéby. Spravodlivo. Dostanete to, čo vám patrí. Presne. A je tu Nine of Swords. Nine of Swords je karta o veľkej trápení, bolesti, depresii, ilúzia, klamania a takéto. Lenže, po bežnom tarote tam leží. Sedí a plače. Ale tu sa postaví a ide. Takže napriek tomu všetkému, napriek tomu, čo zlé sa deje teraz, to všetko dostanete, to, čo vám patrí, to, čo si zaslúžite. Keď bolo nefér voči vám niečo, nespravodlivosť alebo také, tak vám príde tá spravodlivosť k vám. My ďalej sa pozrieme, čo... Anjeli, archanjeli, duchovní sprievodcovia, znamenie váhy, čo chcete odkázať, alebo sprievod a takéto, znamenie váhy. Ja mám pocit váhy, že máte problém, čo sa týka domova, financií, chudoby a takéto veci. Veľa nepriateľov, veľa zloby, veľa takýchto, pretože bude spravodlivosť, áno, bude spravodlivosť, čo sa týka tohto. Máme tu zlyhanie, pustovník, chudoba. A vám sa to napraví, áno, pretože spravodlivosť, to, čo vy si zaslúžite. Lebo máte nejakých nepriateľov, nejaká trojka, vy a ešte niekto, kto vám robí zle. A ten dostane svoj podiel, čo si zaslúži. A je to nejaký kamarát, nejaké priateľstvo. Niekto, kto je s vami v blízkosti, ale nechce vám dobre. Nechce vám dobre, váhy. Tvári sa ako priateľ, ale nechce vám ako dobre robiť. A dosiahnete svoje ciele, očakávajte to, že dosiahnete to. Budete cestovať niekam preč. Ak plánujete cestu, tak vás čaká tá cesta, budete cestovať, to vám chcú povedať, že budete objavovať, budete tak vášeň objavovať a vyjdete na ten vrchol napriek tomu všetkému, čo sa vám práve teraz deje. Nine of Swords prekonáte. To je také tie bolesti, trápenia a depresie a to ťažké obdobie, to prekonáte. Váhy. Znamenie váhy. Všetci máme rovnaké problémy, mám pocit, lebo keď tak čítam komentáre alebo toto, tak všetci máme rovnaký problém. Neveríme, nedúfame, chceme konečne, aby sa niečo zmenilo, aby prišla zmena, aby bolo
aby proste sme už konečne dosiahli tie svoje ciele, pre ktoré sme tu, aby sme sa mohli venovať tomu, prečo sme na Zemi. Ale stále máme existenčné problémy, stále máme problémy, čo sa týka základov. Áno, to je práca, to je viac peňazí, starostlivosť, hej, a takéto veci. Proste o toto ide. Stále sme ako keby nesústredíme sa, vy sa nesústredíte váhy na to, čo by ste mali robiť vo živote, ale na tieto problémy, ktoré sú pre vás problémy, áno. Takže je to také, no, že treba vám, aby sa niečo zmenilo. Skoro všetci s tým problém máme. Čo ešte? To je taká malá hrstka tých, ktorí nemajú také problémy. To je tak málo. To je na palci asi počítať môže. Že na prstoch, na ruke. Že koľko nemajú problémy, že absolútne neriešia takéto veci. Áno, to je málo. To je... Ale tak najviac je takých, ktorí majú problémy také normálne, hej, jak každý. Čo ešte pre znamenie váhy? Znamenie váhy. Znamenie váhy. Michael, je celé to, to ja robím výklady a už som urobila skoro všetky tých začiatočných, hej? Vodná ryby, barán bík, blíženci rak, leopana. A všetko na seba naviazovalo, ako keby pre vás všetkých bol ten istý odkaz. Tam karty podobné, hej? Jak toto, zmena života, to vyšlo neviem koľkým, áno, toto zmena života vás čaká, niečo príde, čo vám zmení celkovo myslenie, celkovo zmení vašu životnú situáciu, váš život celkovo. Máme tu Michaela Archaniela, áno, on ako keby on dával tento odkaz stále. To by sme mohli nazvať odkazy od Archaniela Michaela, pretože on v každom jednom má silnú energiu, kedy je o ňo, dáva o sebe vedieť, že on dáva odkazy, hej. Buďte úprimní, niekto bude úprimný k vám, niekto sa ospravedlní, niekto... Aj vy buďte úprimní, áno, povedzte na rovinu. Máte veľké múdrosti v sebe, to, čo vám hovorí. Máme tu Six of Raphael, to je Six of Cups. Vaše vnútorné dieťa, noví priatelia, deti a detstvo... Niečo s tým? Mali ste nejaké problémy v detstve a tak? Treba to vyliečiť. Treba vyliečiť to dieťa. To aj mne ukazujú minulý život. A ukazujú mi, že mám to vyliečiť, mám to nechať ísť a tak, akože nemám už sa vrácať, ale moja duša stále sa k tomu vrácia, stále nedokáže odpustiť, stále nedokáže sa zmieriť s tým, stále. A toto možno máte aj vy problém, že nielen tento život, ale ešte aj minulý život vás trápi. Vaše vnútorné dieťa z tohto života, ak nemalo dobré detstvo, tak samozrejme toto sa vlečie s vami celé, dospelosť, celý život. Tam prichádza nejaká zmena, čo vám anjeli, archanjeli chcú povedať, je, že prichádza nejaká zmena, ktorá vám zlepší život a zmení celkovo. Príde príležitosť na slobodu, na vyslobodenie. Ano, tak to myslia. Príde na vyslobodenie, kde mám toto tu je. Teraz dáme tieto halloweenské karty. Mám rada Halloween. Takže anjeli, archanjeli, duchovní sprievodcovia, Ježiš, Boh, archanjel Michael. Odkaz pre znamenie váhy. Čo musia vedieť znamenie váhy? Veľké muchy mi tade lietajú. Stačí, že sa balkón otvorí a koniec, obrovské muchy. Treba ich zabiť. Toto na vás sedí, váhy. Čo ešte pre znamenie váhy? Čo ešte pre
znameniach váhy, predpovia, OK. Zombie, OK. Hovorím, podobá sa to na všetko, sa to všetky znamenia zverokruhu, ktoré som robila, všetko na seba sa napája. No to keby ste pozerali všetky, tak všetky dačo z toho si vezmete. To je proste, to je akoby prepájana sieť. Keby ste mali to, čo sa stalo v minulosti, to všetko nechať rozkvitnúť v sebe, alebo rozkvitnúť sa, rozkvitnúť vašu myseľ, myslieť trochu na iné veci, ako keby ste si mali rozšíriť tie vedomosti, to viete, že nielen ostávať pri dále, trošku inač vidieť. Ono tu píše, že niekedy sa prídu radikálne zmeny, ano, že niekedy si želáme, aby bolo niečo inak a že prídu radikálne zmeny, kedy všetko padá. No všetko padá na kusy a to môže byť napríklad niekedy, že stratíte zamestnanie alebo stratíte partnera alebo rozídete sa s niekým, hej, a tam prichádzajú tie zmeny. Domov možno stratíte, že prídete o domov, o byt, o dom, hej. Prídete chorí, hej, buďte veľmi vážne chorí. A teraz si poviete, že ako mám žiť, čo to je za život. Áno, táto karta predstavuje. Akože niekedy to takto, že máte aj napriek tomu všetkému, čo sa vám všetko stalo, ako keby to ste mali spáliť, ako tak, hej, myslíme to, spáliť a tak v sebe a začať staviať na novo. Ano, na novo a už inače. Máte ponaučenia, máte toto, staviať na novo, začať na novo. Nechať tam to zhorieť, spáliť všetko, nechať a začať odznova na novo. Buďte autentickí, vy máte asi problém tak niečo povedať, hej? Že niečo vás trápi, alebo tak a nepoviete. Alebo váhy, nepoviete svoj názor. Keď vás niekto trápi, alebo je niekto toxický, je niekto, kto vám chce zlé, vy nepoviete mu do očí, hej, že daj mi pokiaľ také odstrihnúť sa od takýchto ľudí. Máte problém s tým, pretože ak je to blízka rodina, alebo ak sú to priatelia, tak máte ich radi, ne? Vám je ľúto ich nechať tak, ale vy musíte urobiť tento. Buďte autentickí a buďte momentálnom váhy. Všetci z nás musíme byť takto neviditeľní, nezapájať sa do drámy, nezapájať sa do ničoho, čo by vás mohli, aj keď vás budú provokovať, nezapájať sa. Proste to veľmi inteligentne a veľmi takto seknúť a nechaj, ako sa hovorí, múdrejšie ustúpi. Teraz momentálne počas tejto spirituálnej vojny my nesmieme sa dať, ano, musíme si chrániť a šetriť našu energiu. Takže nedávajte sa, buďte neviditeľní. Odstrihnite sa, povedzte do očí to, že ako chcete odísť, ale nechoďte do hádky. Ďalej vaši predkovia. Asi sa s vami spájajú a to vaši predkovia, ktorí vás aj chránia, no, ochraňujú vás. Mne to pripadá ako keby Senegrity, Sinegrey. Čo znamená Sinegrey? Sine Grey, počkajte. Ako keby mal niekto prísť za vami z hrobu, mi to pripadá váhy. Ako keby vás mal niekto navštíviť z vašich predkov z hrobu. Pretože máme tu polnoc a máme tu hrob.
Mi to tak pripadá, ako keby mal prísť niekto o takomto čase. Aj to liečenie tu je. Aj vtedy vám ukázalo kartu liečenia. I tu je liečenie, áno. Takisto, liečenie. Ako elixír, robenie elixíru na liečenie. Áno. Je tamto liečenie. Ale ja chcem vidieť, čo znamená synegri. Synegri. Neukazuje. Ktorý prinášajú ktoré slovo účinok, ktorý je väčší ako súčasť jednotlivých prvkov presúdia, teda ľudá, syna, filozofia, medicína. Nejaká medicína. Je to také, ako keby ste mali, ako dostávate medicínu, dostávate pomoc. Takže predkovia sa vám budú snažiť pomôcť. DNA, máme tu DNA, láska a legia našej DNA. Máte svojich predkov DNA. Aj tu máme liečenie, sladkosť a liečenie, ako keby nejaká sladká medicína, ako niečo, čo vám uľahodí. No, niečo také vám bude ponúkané. Máme tu tekvice a to je ochrana. Máme tu čas, polnoc. Je to veľmi magická hodina o polnoci. A máme tu zombie, kontrola. Možno ste takí, čo kontrolujú všetko, chcú vedieť, všetko, všetko proste musia skontrolovať váhy. A niekto za vami prichádza od predkov. Buď budete mať sen, alebo priamo, áno, nejaké znamenie od vašich predkov zo záhrobia, alebo niekto z vašich milovaných, ktorí zomreli, vám dajú ako keby odkaz, buď v sne, alebo naozaj uvidíte, že dajú vám odkaz. A ten odkaz bude taký liečivý, čo vám uľahodí. Čo vám, nebojte sa mŕtvych, áno, nebojte sa mŕtvych, hlavne nie vašich blízkych, oni vám nechcú ubližiť. Váhy, nebojte sa mŕtvych ľudí, bojte sa živých ľudí, pretože živý človek vám môže tak ubližiť, tak vás zraniť, tak vás aj fyzicky, tak strašne vám môže brutálne a veľmi ubližiť, než ten mŕtvy. Mŕtvy vám neubliží. A hlavne nie vaša rodina. Blízka rodina vám neublíža. Oni prídu vám povedať odkaz, pretože vás sprevádzajú. Sú vaši duchovní sprievodcovia. Vás sprevádzajú. Ak vy hovoríte, že môj anjel strážny musí byť môj otec, alebo tak, to je ako, nie je dosť, pretože anjel strážny nemôže byť duch. Ale je, lebo to, že vás sprevádza. Áno, sprevádza vás životom. Ochraňuje vás. Takže nebojte sa, pretože ak majú pre vás nejaký odkaz, tak je to pre vás, áno, je to, čo potrebujete, aby ste vedeli. Teda Archaniel Michael, prosím Archaniel a Michael, odkaz pre znamenie váhy. Buďte trpezliví a majte vieru. Anjeli to majú pod kontrolou. Že k vám prichádza niečo ešte lepšie, než vy ste si vôbec snívali, o čom ste vy vôbec snívali, k vám prichádza, áno. A vy pýtajte si svoju moc späť. Tieto karty, ja vám hovorím, všetky znamenia, ktoré som urobila, nadviazujú jeden na druhého. To je silný odkaz toho, že vy všetci, Božie deti, potrebujete svoju silu získať späť. To znamená, že musíte si uvedomiť, že ste Božie deti. Či ste veriaci alebo neveriaci. Proste ste, máte silu v sebe a to je to svetlo, tá iskra Božia. To musíte pochopiť. Vy ste zabudli, kto ste. A tam je ten veľký problém, pretože vy si musíte váhy uvedomiť, kto ste a odkiaľ pochádzate. Vy ste Božie deti. Tak to tu píše. Vy ste Božie deti. Tak vezmite si svoju silu späť.
Je to tak. Čo ďalej? To znamenie váhy. Znamenie váhy. Dôverujte. To, čo vám hovoria, dôverujte. Majte dôveru, verte. Tam vám to vyšlo. Verte, pretože prichádza k vám niečo veľmi pekné. To, čo si zaslúžite. Spravodlivosť a všetko to, čo máte váhy mať. Takže dôverujte tomu. Dôverujte sebe. A pýtajte svoju silu späť. Či ste veriaci, alebo nie. Nejde o to, či vy veríte, alebo neveríte. Pre každého. Pre každého to je. To je jedno, kto ste. Áno. Majte vieru v sebe. Pretože ak veríte sebe, veríte Bohu. Takže nevzdávajte sa, musíme vydržať ešte a všetko bude dobre. Takže majte sa pekne, my sa uvidíme neskôr. Pa.